Správy televízie Severka. Na prapočiatku túlania bolo študentské divadlo v meste Trnava a Jakub Nuota s Kamilom Žižkom, ktorí ešte ako študenti hrali a tvorili svoje autorské kabaretné predstavenia. Po skončení štúdia sa so študentov stali tuláci. Tuľavé divadlo vznikol pôvodne ako taký ročníkový projekt, keď sme skončili školu v 2001 roku a nemali sme čo robiť. Po väčšine začali sme hrávať na ulici, lebo leto sme mali voľné a vymysleli sme si to tak pekne a tak nás vlastne to hranie očarilo, že sa tá nitka dala nadväzovať a cez takú ako autorskú tvorbu a cez projekty, ktoré sme robili, tak vlastne tá myšlienka prežila až do dnešných čias a stále prichádzajú noví ľudia, ten súbor sa obmienia a funguje a hrá. Túľavé divadlo uviedlo vo štvrtok v rámci letných predstavení v Žiline na stanici Záriečie svoju inscenáciu Café Dostojevský. Inscenácia Café Dostojevský vznikla vlastne takým očarením svetom Dostojevského poviedok a aj paralelami so súčasnosťou, aj takou hutnosťou tej výpovede, fantasknom toho sveta, ale zároveň takou drsnou pravdivosťou o tom, ako ten život lámeme cez koleno a hradi by sme si ho prispôsobili, aby sme mohli tvrdiť, že sme šťastní. Jednou z herečiek túľavého divadla je aj Zuzana Kizeková, známa z dabingu a televíznych seriálov. Žilinskí diváci ju však poznajú aj z dosiek Mestského divadla, kde nastúpila po skončení Akadémie umení v Banskej Bystrici aj so svojimi spolužiakmi Naďou Vladažovou a Radovanom Kianicom. Nik z tejto trojice už v Žilinskom divadle nie je. Minule sa ma niekto pýtal, že kedy som odišla zo Žiliny. Ja som povedala, že sú to 3 roky. Potom som sa zamyslela, som si uvedomila, že je to 8 rokov, čiže už som v Bratislave 8 rokov. A prečo som odišla? Každý musí sa pohnúť niekedy ďalej. Tak ja som usúdila, že proste je čas ísť ďalej, tak som išla ďalej, prijala som výzvu. A myslím, že som si v Bratislave našla svoj domov, som tam šťastná. Mám tam svoje túľavé divadlo, s ktorým hráme dnes večer. Robím dabing, točím seriály, mám tam kopec priateľov a je tam fajn. A ako si Zuzana spomína na 5 sezón strávených v Žilinskom divadle? Bolo to skvelé, bolo to vlastne jedno z mojich prvých angažmá. Mala som tu prvé veľké postavy a bolo to vlastne také moje prvé veľké kamenné divadlo. Kolegov som tam mala skoro všetkých skvelých. Vlastne oni tam všetci boli skvelí vtedy. Doteraz vlastne ostalo veľa ľudí mojimi priateľmi. V inscenácii Café Dostojevský účinkujú okrem Zuzany Kizekovej a Jakuba Nuotu Štefan Martinovič, Danica Matúšová, Martin Melo, Štefan Richtárech, Jakub Ružička, Simona Holanová a Adela Mojžišová. Toto predstavenie aj všetky naše tohtoročné letné predstavenia podporil Representative Office Taipei, tajvanský veľvyslanec a vďaka tomu sme mohli odohrať aj pomerne úctihodný počet predstavení v rámci Slovenska a Čiech. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.